Hello, volám sa William a som učiteľom anglického jazyka. A v predchádzajúcom videu som vám povedal, že angličtina sa dá naučiť jednoduchým, ale neefektívnym spôsobom. Však dnes si povieme o vašom prvom kroku, ktorý by ste mali spraviť, a to je, ako sa učiť slovnú zásobu. Slovná zásoba v anglickom jazyku je tvorená z približne 170 000 slov a k tomu môžeme prirátať ešte niekoľko 10 000 slov vytvorených príponami, predponami, archaizmy a tak ďalej. Dostali by sme sa k číslu až okolo 500 000 slov. Teraz si poviete, kým sa naučím 500 000 slov, angličtinu už nebudem potrebovať. No, ale teraz prichádza tá najlepšia časť. A na to, aby ste sa dohovorili niekde vonku, či už v zahraničí alebo na ulici, veľmi jednoduchým spôsobom vám stačí 500 slov. Ak viete 2000 až 3000 slov, čo nie je tak veľa, dokážete komunikovať na naozaj veľmi slušnej úrovni. Vtedy vám častokrát aj nepríde, že angličtina je ťažká. Ale ako to spraviť? Ak si dobre pamätám, na základnej alebo strednej škole nás učili angličtinu spôsobom, že sme si vždy mali vypísať okolo 20 slov s prekladmi, mali sme sa naučiť rôzne poučky. Efekt bol taký, že ovládal som veľa poučiek, veľa gramatiky, veľa prekladov, ale dať to dokopy mi nikdy nešlo. A asi nikdy nepôjde takýmto spôsobom. Skúsime to následovne. Čiže ten prvý krok alebo prvé pravidlo by bolo: neučte sa individuálne slova, ale učte sa celé frázy. Pokiaľ sa učíte iba individuálne slova a hlavne preklady, limitujete svoj speaking. Ak sa učíte celé frázy, nepriamo sa učíte aj gramatiku alebo nejaké gramatické javy. Tak napríklad chcel by som povedať alebo preložiť pozdravuj svoju manželku. Okay? Veľa študentov vie, že slovo pozdraviť je greet. Tvoju manželku, your wife. Čiže tá veta bola greet your wife. Avšak v angličtine povieme say hi to your wife. Okay? To je celá fráza. Tým ste sa ju naučili. A nepriamo ste sa naučili aj používanie slova say. Say something to somebody. Okay? Čiže nie individuálne slova, ale celé frázy. Ďalším krokom a pravidlom sú preklady. Veľa študentov robí obrovskú chybu, že si prekladá celú vetu zo slovenčiny do angličtiny slovo po slove. Výsledok je potom taký, že veta nemá zmysel. Okay? Čiže ak sa chcete učiť novú slovnú zásobu, to znamená nové frázy, nikdy si ich neprekladajte od slova do slova, učte sa ich z výkladových slovníkov. Zase, nepriamo sa tým učíte zase novú a novú slovnú zásobu, lebo tam vidíte použitie vo vete a vidíte tam, čo to slovo znamená. A tie preklady z angličtiny do slovenčiny sú častokrát nie úplne presné, pretože v angličtine má to slovo možno ešte nejaký navyše význam. Tak napríklad, dáme si príklad, hej? Chcete povedať, že pekný chlapec. Okay? Dáte si do slovníka pekný a vypluje vám to veľa slov, ako napríklad pretty, handsome, beautiful, nice a tak ďalej. Však? Poviete si pretty, to som počul, pretty woman. Tak to použijem, hej? Pretty boy, pretty man. Ale to nie je ten správny význam. Keby ste to povedali niekomu, že pretty boy, he is a pretty boy, skôr to znamená niečo, že je taký zženštelý. Však správne by bolo handsome man. Hej? Pretože slovo handsome používame hlavne teda pre mužov. Keby ste to pozreli vo výkladom slovníku, tak by ste to hneď aj vedeli. So this is the second step, to je ten druhý krok. Čiže nie individuálne slova, ale celé frázy a hlavne neprekladajte od slova do slova.
Takže dnes sme sa naučili niečo o slovnej zásobe a hlavne ako sa ju učiť. A na budúce vám prinesieme ďalšie video, kde si povieme ďalší krok alebo ďalšie pravidlo, ako sa jednoducho a efektívne učiť cudzí jazyk. Bye!